be scared. Takže čaute ľudia, moje meno je Jano a dnes tu mám pre vás také špeciálne video, ktoré už na našom kanále nebolo dlho, a to videjko bude Let's Play z hry Business Tour a nebudem to ďalej obkecávať a poďme hrať. Takže mám tu už zapnutú hru Business Tour, takže môžeme začať hrať. Takže zahráme si takú rýchlu hru 20 minútovú a nie som tu sám, je tu so mnou Enom. Čaute. A je tu so mnou Doudou. Dobrý večer sa prajem. OK, takže začína Enom. No, kúpim jeden domček. Kto nevie, ako sa to hraje, tak proste je to normálna hra ako Monopoly, hej. Takže nič ťažké, môžete si to skúsiť zahrať. Hneď som dostal Šanghaj. Kúpime si dom 1 alebo dom 2. Asi dom 1 si kúpim tiež. Budeme šetriť, keď sa dostaneme na nejaký festival alebo na niečo. Na festival. Na poraženie, dobre. No ja som na festivale, nie ty. Ty kokos. Tak tomu sa darí dneska. Takoj. Ľudia, môžete dole do komentárov napísať, že čo si myslíte, že kto vyhraje. No, tak už je asi jasný víťaz. Mám taký pocit. Tá je, veď si dostal Prahu a Chicago, ty kokos. Ešte, no, však prečo nie, ešte aj na rezorty vyhraš. Už by som mohol ísť aj ja, ne? Hurá. Jaj, krásne, svetový šampionát. Krásne. Ľudia, svetový šampionát spočíva v tom, že ak máte nejaké mesto, tak môžete si tam dať svetový šampionát a ten vám zdvojnásobí hodnotu prenajmu. No, takže Denis už nevyhra na rezorty. No a máme tu prvý prenájom, 380 000. Veď prečo nie? Šanca. Poľa, komu zničí mesto. Nie. A však môžeš, však ja mám len jedno. Môžeš mi zničiť aj tak, tam je nepotrebné to ten oný. Jak sa to volá? Svetový šampionát. Tak ale tak chápeš. Chápem. Tam trocha. Šanca, teraz komu? 50% zľava, to sa mi zíde, keď budem platiť. Janko, ja ťa síce nevidím, ale ak by som bol teraz tvoje, lebo podľa tých zvukov, čo vydávaš stále tak by som usúdil, že nehraješ hru, ale ak. Aha. Start. Nevadí. Pekne. 35 000. Nie, však si ma obral. A ja nič nekúpim. Nie, ja nebudem prekupovať, budem si šporiť. Za čo by si chcel prekúpiť? Za posledné gače. Však ja mám stále 2 milióny, čo by si chcel. To je poráži. Nie, ale bývaš na ulici. No, stále nemám dom. Stále len cestujem a cestujem. Však mám 2 milióny. Ja. Denis. No. Sťaký láker. No, toto chceme. Konečne normálne solidné mesto. Ideme na draho. Nešetríme. Vstúpi tam. Sice není to extrémne veľa, ale dá sa. No, krásne. Až sa ti oplatí normálne na ten Šanghaj. Dám sebe na Dubaj. Až sa to nejde prekúpiť. Ale dá sa to zničiť. Ale zemetrasením sa to zničiť nedá, sa mi zdá, iba keď... Dá sa to zemetrasením zničiť. Dá sa? Mne sa zdá, že len s tým sa to dá, že... paradinka, NIS. Toto chceme, 200 000. No, takže už ideme pomaly pod vodu s tými peniazmi.
A to ak by som si dal štít na Šanghaj, tak by som potom... by ste mi to nemohli prekúpiť? Nie. No, mohli by sme, ale keby sme sa pokúsili to prekúpiť, tak proste ti zmizne ten štít, aj neprekúpime toto kolo, ale na ďalšie kolo môžem prekúpiť, už chápeš? Aha. Ale taká hudba ukľudňujúca tu hraje. Enom ťa sponzorujem troška, vieš. Som ti dal taký pekný donate v hodnote 70 000. Prečo nie? No. Aj v realite by si mi mohol dať. Hej. A ty šlepí, Joďo. Keeper. Si mohol ísť na toto, jak sa volá. Ale už bude mať 50 000, 100 000, no pekne. No, díky, teraz Denis zasponzoroval mňa. Som veľmi rád. Predám tam, Granáda prodať. Granáda. No, 300. Ja som vedel, že sa oplatí kupovať. Všetko je za tebe. No aj nie. Kem. Aha, a už máme monopoly, chlapci. A to skemujú. Máme prvé monopoly. Hovorím, ak budete mať buď v riadku monopoly, alebo no v celom riadku, alebo vedľa seba, tak ako teraz ja mám, že Londýn a Sydney, ten Dubaj tam nevadí, a ak budete mať 3 takéto, tak ste vyhrali hru. Mám také šťastie, že rovno na Sydney skočil. Chicago. Aha, ty si skočil? No, paradína, však ja som na vás už zarobil. Poráž. Tu tak si kúpim. Tu tak si kúpim Las Vegasík. Kultúrna súka. To si nemusel. Jaj. Nemáš penieži. Ty utvoríme, nemáš penieži. Nevadí. Nemáš. No vidíš, hovorím. Dávam šetriť. No díky, Joďo. Ľudia, inak v popisku videa budete mať Deniska. Ne Deniska, Enoma. Streamuje na Twitch, tak môžete sa tam pozrieť, dať mu follow. Tukio, ja nemám penieži. Ty, už by si sa blížil, ešte Lyon by ti chýbal a Nice, a už by si mal riadkové monopoly. No, aj to by si nechcel. Mám penieži, si nebudem dávať. Ó, toto chceme. Kúpime Doom 3? Á, však nešetríme, ne? Snad ten takto spadne. 600 000, riadna palka. No a hneď sa mi to vratilo. Toto chceme. Čo to je? Pikanátor. Hej. Či, však ja na vás hrávam. No a ľudia, buď môžete vyhrať na tie rezorty, teda Bali, Kypr, Dubaj a Nice, že budete mať všetky, tak to sa dá vyhrať, potom sa dá vyhrať na to riadkové monopoly, že budete mať v celom... v celom riadku budete mať tieto pozemky, alebo dá sa vyhrať ešte tak, že jednoducho skončí hra a kto bude mať hodnotu najväčšiu majetku, tak ten vyhra. Z také hry. No, paradína. Však ja na nich len zarábam, to sa mi páči. Toto už asi... Nie, nechcem to prekupovať, ja nechám Denisa aspoň dačo. Že nebudem taká svíňa, nie? Tak prekup to. Nie, čo si? No, Ja som to vedel. Super, super. Počkej, však ty si zbankrotoval. No wow, nečakám. Tak ako rýchlo to skončí. Strašne rýchlo to skončilo. Takže už to je len medzi mnou a Enomom. Možno zgad zdouchajdem head. User disconnected from your channel. To bol pekný rage quit. No. Pekne odišiel. Vás opustil. No toto. Nevadí. Ja ty. Kde ideš letieť? Kanca. Neviem, kde budem letieť. Asi by som si išiel... Nie. Ja by som tak zrušil. Tokio. No, jasné, Sydney. Neviem, či sa ti oplatilo. No a teraz neviem, kde idem. Viem asi, kde idem. Už. No. Londýn, Paríž, Veľký Šariš. Tak.
čím viac budete mať tých rezortov, tým viac sa to bude stupňovať. Čiže napríklad mám teraz 2 rezorty, mám Dubaj a Nice. Poplatok. Pekne. Mám Dubaj a Nice, takže budem... User joined your channel. Dow sa už vrátil naspäť, už ho prešiel Rage Quit. To nebolo rage quit, to bolo akože zo srandy. No, Nevadí. Smiechy, chachy. Také chacha. Berlín. Pekne. No co ja mám teraz robiť? Tá počkaš. 10 minút. Počkaj. Kde? Idem kúkať z 2-sekundového Maťa. Reklama. Poranda. Denis, dobré, že si vybral mestečko. Šťastko, no. Čo, daj pozor na No, a už ide hotelík a už bude riadna palka. 1 200 000, ne? No, pecka. Nie, 1 100 000. A ľudia, ak by som si dal teraz na Tokio svetový šampión, tak mi to dvihne možno na také 4-5 milióny. Alebo možno, neviem. Jak som to pekne preskočil. Hej, pekne. No a ešte to som vám zabudol povedať, že vlastne keď si kúpite hotel, tak už vám to nikto nemôže prekúpiť, ten pozemok. Ale ten pocit, keď som na začiatku hneď povedal, že kto je jasný víťaz. Ach, to už iba také dohranie. Pravda, už ani Dow tu nehraje. Nečakanie bolo. Miláno. Peťko, Miláno. Miláno, špekete. No, čo mi už chýba? Už len New York a Chicago a vyhral by som. No, Snívaj ďalej. jak, však už len Chicago. A to príde zemetrasenie, vieš, príde bum bum. A už to napísalo ľudia, že sa blížim k redkovému. Stačí mi už obsadiť len Chicago a Denisko Enomko prehra. Čo si hovoril? Že a budeme zbankrotovať. No, presne. No a som vám nedohovoril, že vlastne čím viac rezortov, tým väčšia hodnota. Napríklad máte 1, tak máte 25 000, máte 2, tak máte 50 a tak sa vám to stupňuje. Najviac môžete mať 200 000. To bolo kruté. Taká Granada, či Madrid mi tu nechýba, hej. Akože... A hlavne napíšte mu do komentáru, či sa vám páči takýto format videa. Format, alebo neformat, skôr by som povedal takýto typ videa, alebo celkovo, či by sa vám páčili let's playe a tak. Let's play tu je prvýkrát na kanáli, hej. Boli streamy. Streamy? Streamy na Twitchi. Ale boli dakedy tu na tomto, na YouTube streamy, ale tak prešiel som na Twitch, lebo celkovo Twitch je lepšia platforma na streamovanie, takže... Skoro by si bol vyhral. Skoro. Kebyže nemám to Tokio. Viete, oplatilo sa kúpovať to Tokio. Stratený ostrov. Možno viete, čo znamená. Buď sa vykúpite za 200 000, alebo budete hádzať kockou a keď hodíte pár, tak vás to pustí samo. Obyčajnom Monopóliu je to väzenie. Presne. Budem si po jednom vylepšovať, lebo to... Ak nehodíte ani raz za 3 kola, ktoré máte vynechať, ak nehodíte ani raz pár, tak vlastne... Čo sa potom stane? Pustia vás už. Pustia vás už. Z toho väzenia. Nie, ja nemám na keeper, nie. Denis. Jaj. Sakra.
Nemám zas peniaze na New York. Ale už len Chicago mi treba a vyhrám to. O, Denis. Ty si... Teraz som si všimol, že si mi spadol na New York. Skoro. Hej, no skoro som si spadol. Skoro som si spadol. Skoro som si spadol. Nevadí. Už mám 1 000 000, sa zdvíham hore. Už som tu, naspäť. Ale Ajajaj, Lyon, 600 milión, ojojoj. Celé zle. Sa bojím. To asi musím prekúpiť, čak to... Ale si všimli, po novom update, čo bolo, tak už máš iné. Keď si klikneš na také mesto, čo chceš prekúpiť, tak tam máš inak. Ti už ukazuje cena pri zakúpení znova toto veci. Máš takým hrubším napísané. Hej. Tam trocha. Dobrínčka. Peking. Hej, dobrínčka. Ľudia, už len 4,5 minúty do konca hry zostáva, takže uvidíme, kto bude víťazom. No pekne, dostal som kartičku. Kto bude víťazom? Kto asi? Asi tu prevláda také, že červená vlna, hej, červené more, ale... To sa vám určite prevláda, nie tu na... Zas New York, nevadí. Nemám peniazy. To už musíš predať len Bali, alebo Chicago mi predaja v pohode, budem rád. No, to sa mi páči, budem mať Monopoly, pohodička. Čiže ja som jaký bohatý. Chlapče, pozri, Las Vegas ide hore. 150 000 dnov môže byť. A teraz boom Tokio. Poplatok, nechcel by som. 258. Jaj, Praha, to sa mi páči. Nešetríme. A teraz bude, viete koľko? 2 dačo. Pekne. Jaj. Stačia Benátky. Benátky? Abo Berlín. Berlín asi. Abo Benátky, no ale tak Benátky to také, že... Trojnásobné Monopoly? Prečo mi to dalo? Však Sevilla mi stačí. Už mám jeden Londýn, Sydney, tak mám Tokio, Praha a už len jedno Monopoly a vyhral som na Monopoly. Syndroma je, že je ťažká matika. No. Už mi to písalo raz, ale však prečo nie? Aj druhýkrát. Tu máš peniaží, nemám. Díky. Díky, vážim si to. Asi Chicago pôjde, ne? Jedno. A Chicago môže ísť tiež. Toto pôjde. Viete ľudia, aký ja som oberač. Ja som oberátor. Hej. Niečo ľuďom sny. No a teraz hotel. Boom. A už mám po výhre. Kúpiš tam raz, nič sa nestane. Druhýkrát tiež sa nič nestane. No, a vyhral som ľudia. Abo nie, pokračujeme v hre? Končí to. Tak, 500 000. Ľudia, takže môžete vidieť, že som vyhral na Monopoly, keďže mám 3 Monopoly, Hamburg a tam. Tu viete výsledok. Taký výsledok by vám ukázalo vlastne aj po skončení časového limitu. To je to dobre napísané, že prohra, hráč, a nevedeli tam dať to, čo normálne. Mne dalo, že víťazství. Takže celková hodnota môjho majetku bola 8 609 000. Renomová 2 286 000. Takže tu by som to ukončil, bolo to len taká krátka hra. Lebo môžete v tejto hre môžete hrať aj 60 minútové hry. 60, ne? Či? A ideme si práve zapnúť jednu. Hej, ale už mimo videa. Takže ja by som to tu ukončil. Takže ďakujem Enomovi a Doudovi, že tu boli.
tých 20 minút videa. A ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite nechať like, odber a ako hovoril Dou, môžete písať do komentáru, či sa vám páčia takéto typy videí, že sú to tieto, jak sa to volá? Let's play, presne. Môžete písať. Hej. Takže majte sa pekne a čaute. See ya. Ja.